skutočne hotel, ktorý stojí za to. Pozerajte, krásne. Modrá obloha, krásne bazéniky, veľké, malé, lehátka, bary, kopec paliev, nádherné záhrady. To proste dovolenka smahu. Nádherná pláž hotela Noah's Ark na severnom Cypre. Takto to tu vyzerá ráno. Tu ešte nie je veľa ľudí. Ideálne pre detičky, malá plýtká voda, príjemné vlnky. Toto sa musí páčiť všetkým deťom. Úžasné tobogany, veľké, aj menšie, pre maličké detičky. Toto všetko ponúka hotel Noah's Ark na severnom Cypre.